Aká budúcnosť čaká neogotický kaštiel v Galante? Čo ak mesto na dobrou stratí možnosť získať z Európskej únie finančné zdroje na obnovu tejto národnej kultúrnej pamiatky? Má Galanta po problémoch, ktoré sprevádzajú projekt rekonštrukcie, pripravený aj tzv. plán B? Občania mesta jednoznačne chcú mať zrekonštruovaný kaštiel. Na rekonstrukciu galánskeho kaštieľa sa mestu podarilo získať z Európskej únie skoro 2,5 milióna eur. Prieťahy vo verejnom obstarávaní ale poriadne ukrojili z času potrebného na samotné stavebné práce. Galante tak reálne hrozí, že o milióny eur z únie nakoniec príde. Čo bude ale s kaštieľom? Zostane bez európskych peňazí chátrať? Zrejme to bude robiť tak, že každý rok niečo. Jeden rok jedna väža, ďalší rok ďalšia väža. Pôjdeme takto, ako sa hovorí matematický per partes. Bez potrebných zdrojov bude ale tento systém čiastkových rekonštrukcií zrejme veľmi problematický a časovo zdlhavý. V rozpočte na to peniaze vyčlenené nie sú. Mesto by teda muselo zobrať úver alebo rozpredať svoj majetok. Toto je vec, o ktorej sa musím rozprávať s poslancami. Znovu zopakujem, mám svoje kompetencie, môžem podpisovať zmluvy, ale o mestskom rozpočte, o úveroch, o predaji mestského majetku a o ostatných zásadných veciach rozhodujú poslanci.